set 12V LED svetla, pneumatické zapínanie, jednoduchá výmena, len zo zadu vytiahneme, pri výmene zastrčíme. Antikórová krytka z 304 antikóry, žiaden chromovaný plast. Plast vydrží 2 roky a už sa to plúska. Tak kvalitný výrobok. Čína, ale kvalitné. Vrstva farby, niekde aj milimeter. Vzduchový set, dúchadielko 400W, tiež na pneumatický spínač. Toto dúchadielko je na 5 trysiek. Už keď chceme viacej trysiek, už musíme dávať 5 čerpadielko. Samotné to čerpadlo stojí v stálom láni 350 €. Ale toto bohate stačí na 5 trysiek. Kvalitné trysky. Tiež antikórový kryt. Ako vidíme, 304 antikóra. Nepoškriabe sa, nelúpe sa. Kvalitný výrobok, bez reklamácií. S tým vzduchom je to tak, že pre deti je to milé, ale pre dospelých v noci, keď sa kúpete v tichu, robí to 70 decibelov, je to hukot, vykrikujete na seba, ale ľahko to vypnete, keď vám to zavadzia. Keď to nemáte, nezapnete. Je to na každom z vás. Elektrický ohrev alebo doohrev, 1,5 kW špirálka, termostat, máme aj 3 kW, ale to už je na také menšie bazéniky, na väčšie kúpacie kade. Tá 1,5 kW na tie naše kade bohate stačilo. Funguje to spolu s čerpadielkom, zapne sa čerpadlo, prúd vody, zapne kúrenie na špirálku. Keď nejde čerpadlo, nejde ani kúrenie. Opodstatnenie to má v nejakých ubytovacích zariadeniach. Drevom vykúrime kadičku na 35 stupňov, zapneme elektrický ohrev a ten už udržiava tú teplotu na tých 37-38 stupňov. Tým pádom zákazníci nemusia kúriť, majú to komfortnejšie. Alebo ďalšia vec, na čo sa to dá využiť, ak máme celoročne napustenú vodu v kadi, tak v zimnom období nastavíme na 2, 3, 4 stupne a len nám to udržiava tú vodu, aby to nezamrzlo. Posledné sme montovali pred 3-4 rokmi, vtedy bola cena nejakých
nejakých 380 eur. Do rodinnému domu je to úplne zbytočné. Tú vodičku si krásne udržíme. Tam nie je problém. Zbytočne vyhodený peniaz. Masážne trysky už nemontujeme vyše 2 rokov. Po veľmi špatných skúsenostiach ani neplánujeme začať.